Vítam vás pri mojom novom videu a dneska je to moje druhé video, takže no, viete ako to chodí. Ja som si pri vás nachystala také malé zahraničné sladkosti, nie ich tu veľa, takže začneme s prvou. To možno, že poznáte každý, kto to tu to pozná, ono to už mala. Ale mne to, no, ja som to už mala veľakrát, no. Máme tu žižali. No, není žižali, ale to si zahraničie. Dobre. Čo tu predáš? Ja neviem. Potom tu mám takéto. Surtilo, naučíš Santos, Surtilo. To sú také malé koláčiky, ani to môžem ukázať. Takéto. Potom takéto mafinky. To možno, že poznáte každý. A no. Potom tu mám takýto croissant, to si môžete kúpiť hocikde, no aj tu na Slovensku, a to je úplne jedno, ale to mám zo zahraničia. Takže som to tu pridala. Toto možno, že poznáte každý. Je to black. Áno, ona toho považuje za gelicky a ja to použijem tiež za gelicky, ale je to trošku dobré. Potom tu mám... To je také vajce. Ale tu vajce nie je, to je finík. A potom tu mám takú kukuricu. Banána. To je také tak. Tu možno ale nezašednú to celé. Tak. Začneme s prvou vecou a to je to otvorené. Takže ideme s tým. Máš všetky kľúčky, ja si povyberám. Toto není? Máš banán. A vážne to je úplne jak žuvačka. Nová. Čo to nie? Vašak to tu mám už raz. Hážem si to ako odpad. Žer. Ja to nechcem. Musíš. Nechcem to. Proste si to zober. Ja Tak to máš zožer aspoň. A sa ťažko žuje. Ok. Dík máš Dáš banán? Máš mi David. Dám si skôr polovičku, lebo to nezašedám celé. Ok. Chutí si to? OK. Kukurica, to... Je slaná kukurica, ktorá je upražená. Vyzerá to takto. To bude na zukasanie. Potom tu sú tie mafinky. No. Veľmi sa trusia, takže to dám nakoniec. To sa môžeš odbaliť jednu teraz. A ideme na túto vec. Toto je humus. Ja som to už raz zobrala do školy. Takéto celé. No, nikomu to nechutilo, ja som na to zvyknutá. Ale niektoré sú úplne trusiace, takže... Všetci to hodili do koša, lebo sa z toho pogrcali. Áno, všetci to vyhodili do koša, ja som to nadarmo priniesla. Ja milujem tie takéto modrenčí. Jaké to bolo? Ochutnaj tie žlté. Do piče, ja som už mala všetky. Ochutnaj žlté. Teraz mi príde matka. To musíš rýchlo. Vyzerá to takto. A je to hnusné? A je to veľmi trusiace. To je nejaký prášok, ale... Dobre, preskočíme na to. Ide sa vybrskať? Môže? Ideme na žaly. A mi to tam neukázalo, takže vyzerá to takto. Takže to je kyslé. Tak ja to mám po druhýkrát, alebo po tretíkrát. A som teraz prišla zo školy
Ale to ňami. Možno, že druhýkrát si kúpim Jelly Beans a robíme to zle. Chápeš? Minula to natáčal Expo. Veľa. Aj Moma. Aj Každý jeden youtuber to skoro natáčal. A no.